Vážení poslucháči, hovorí k vám minerál multiorganizácie Kriak z Vrbového, mestečka asi ze 6200 obyvateľmi, na ktorého území leží presný stred zemského plášťa, stred sveta a vesmíru. Tento bod vypočítal a vytýčil tvorca vzorca JZVG Roman Vítazoslav Klčo, ktorý si za manželku zebral Zuzku Sabovú, čím klesol počet obyvateľov Vrbového s priezviskom Sabo ze 71 na 70 a tým pádom stúpol počet obyvateľov Vrbového s priezviskom Klčo ze 70 na 71. Týmto geniálnym činom tohto velikána, ktorý sa preslávil aj svojim výrokom, že každá stránka má dve mince, dostal Klčovcov na prvé miesto v počte nositeľov tohto mena ve Vrbovém. Okrem stredu sveta sa tu nachádza staviteľský skvost, jediná šikmá väža s rovnými dverami, dnes už prakticky zničené prvé konské metro na svete, kde premávali dopravné prostriedky pod názvom Jobusy. Samozrejme názov je podľa vynálezcu tohto grandiózneho projektu. Dál archeologický objav protovrbovského hradiska, ktoré ako jediné hradisko na svete bolo postavené v jame. Práve od tohto miesta začína územie Vrbového pralesa, ktorý sa len tak, a nebojím sa použiť výraz, hemží živočíchmi, ktoré sa nevyskytujú nikde inde v známom vesmíre. Ale poďme už aspoň k niektorým zvieratkám. Veverička ľudožravá. Je to jediný exemplár na svete hryzúci od seba a po zahryznutí sa do obete sosáčikom vysaje krv z nešťastníka. Rak zelený, jeho zákernosť spočíva v tom, že sa kľudne nechá uvariť, zjesť a potom požiera ľudí zvnútra. Sliepka divá usmievavá. Nedzobe, ale hryze, a to strašne ukrutne. V úsmeve je jej zákernosť. Na každého protivníka sa vyložené provokatívne usmieva. Len čo sa nešťastník priblíži, sliepka skokom útočí a jediným kusnutým prehryzne tepny na krku. Ďalšie vzácne živočístvo. Veleryba šípkovská bola dlho považovaná za velerybu grónsku, až usilovnou a dlhodobou vedeckou prácou boli zistené dva malé rozdiely medzi týmito druhmi. Odlišujú sa veľkosťou, veleryba šípkovská má asi 40 cm a tým, že žije len na súši a živí sa výhradne žihlavou. Rak stromový. Jeho zvláštnosťou je, že nič nepočuje ani nič nevidí, a tak ho vlastne ani nič nesere, až do chvíle, kým sa nestane korisťou dravcov. Korytnačka želvovitá, jediný druh na svete, ktorý sa nepohybuje, čím dochádza ku vzniku celých hromád korytnačiek, tzv. Želvokop, kde dochádza ku kanibalizmu a iným nechutnostiam. Vážení poslucháči, ja vám neradím vidieť takúto želvokopu. Ryba stromová. Vyžiera dutiny stromov, čo zežere, to aj vylučuje, a to v rovnakej forme. Teda zdanlivo zdravý strom je vlastne vyžratý. Starí vrbovanci ich po zapchatí zadného otvoru využívali na výrobu fujár. Macík pikču. Je to jediný kríženec rastlinnej a živočíšnej ríše. Vyrastá ze zeme, ku ktorej je celý život jednu nohu pripútaný koreňmi. Živí sa rastlinmi vo svojom bezprostrednom okolí, po ich vyžratí odumiera, vysušuje sa a vietor roznáša semená, z ktorých vyrastajú ďalšie macíky. Pavúk horizontálny, za jeho objav dačíme JZVG Martinovi Valáškovi, sa objavuje len na horizonte, a to len 2 rázy za rok. Na Vánoce a na Nový rok. Zaujímavosťou je, že pavúky horizontálne pravoslávneho vierovyznania sa objavujú o 2 týždne neskôr. Koník jednohlavý. Je preňho charakteristické, že má len jednu hlavu. Dorastá do výšky nepokosenej trávy, je zelenej farby a keď ležiac na chrbáte jeho nôžky povievajú ve vetre spolu s trávou, je prakticky nepozorovateľný. Ale len do chvíle, kedy ho niekto nevyruší.
Vtedy ostáva agresívny a farbu mení na červenú. Protivníka sa snaží zadúpať svojimi kopítkami do zeme, čo sa mu pre jeho malú hmotnosť málo kedy podarí a vlastne sme takýto prípad ešte nezaznamenali. Po takomto neúspešnom pokuse ostáva psychicky natoľko otrasený, že takéhoto koníka je lepšie utraciť. Sova jobusová. Je to jediný vták, ktorý dokáže bez pomoci krídel a využívania vzdušných prúdov ostať ve vzduchu na jednom mieste. Patrí medzi špagátovníky. Loví vtáky a menšie modelárske lietadlá. Jaščer neukojiteľný. Jediný tvor, ktorý sa dokáže páriť s hociktorým iným druhom, ba v niektorých prípadoch dokonca aj s rastlinou. Toľko aspoň niektoré z jedinečných živočíchov, ktoré sú záujmom našeho výskumu. No multiorganizácia KRIAK sa zaoberá a aj vyriešila množstvo celosvetových problémov a je vždycky pripravená podať ľudstvu pomocnú ruku. Spomenem aspoň niektoré z úspechov. Vypočítanie a vytýčenie stredu sveta a vesmíru. Vyriešený spor, či bola prvá sliepka alebo vajco. Zastavenie rozpínavosti vesmíru. Vynájdenie stacionárneho mopedu. Vypestovanie stromov se štvorcovým profilom. Vynájdenie prvých motorových okulárov. Doplnenie hlásky dlhé M do slovenskej abecedy. Objavenie najvyšších podzemných veľhôr. Vyriešenie problému celosvetového hladu. Založenie hnutia Greenpeace na ochranu zleuderených a dokrývaných klincov. A mnoho ďalších a ďalších. Logickým vyústením bol 17. marec 2001, kedy bolo Vrbové vyhlásené za hlavné mesto svetovej vedy. Vážení poslucháči, nemajte žiadne obavy z budúcnosti. Naša multiorganizácia KRIAK na čele s jej predsedom Húpacím konom vás šmahom ruky vyvede stápaná v čiernych tmách a ukáže vám správnu cestu. Cestu, ktorá vede k pokroku, mieru a blahobytu. Ďakujem za pozornosť.